chceš, keď vlázeš. Musím se tam pjat. Kávy na tých chatách to není bohvíčo. A to včera som aj nejedol nič také, vieš, lebo keď za deň zjedem. Nie ješ tak. Ale cez hľadisko pek s cestami? Treba. Veľa chvásila tá.
čo tam robíš? Ja ide, chce si ráhnuť. Aspoň nemusím na obleke. Lebo Zuzku som poslal kúpiť. Ne. Máš tam niečo? Takže znovu lesy.